Izrael sabotoval niekoľko lodí, čiže on sa vlastne nalodil, nechal účastníkov vlastne s poškodeným motorom, s poškodenými plachtami, očakáva sa zhoršenie počasia, čiže oni vedeli, že bude zlé počasie a nechali ich kvázi na pospas moru, bez akejkoľvek komunikácie. Presne toto, podobná taktika, akú praktizujú už niekoľko rokov v okupovanej Palestíne a v Gáze. Hej? Znemožniť podmienky na život. Uniesol doposiaľ okolo 200 civilistov a uniesol aj slovenského občana. Takisto cieľom zviditeľniť Gázu, pretože mnohí si myslia, že v Gáze je prímerie, čo nie je pravda. Izrael do dnešného dňa bombarduje Gázu, znemožňuje im podmienky na život, blokuje humanitárnu pomoc. A vlastne ešte, keď sa pýtal na humanitárnu pomoc, tak my sme niesli baby formulu, plienky, naozaj životne dôležité. Je to úplne minimum, áno. Naša úloha, my nie sme humanitárne organizácie. To, čo my sme niesli, je úplná kvapôčka v mori. Na čo provokujeme? Tak my sa hlavne držíme, my rešpektujeme medzinárodné právo. My poukazujeme na komplicitu a spoluvinu našich vlád, ktoré aktívne podporujú a normalizujú vzťahy s okupačnou entitou, ktorá opakovane porušuje medzinárodné právo. Strkali prsty, ako to ona opísala, do každej diery, ktorú mala, a muž to natáčal. Čiže ženy vlastne prehľadávali takto naše mierové civilistky a účastníčky flotily a muž natáčal vlastne nahé spoluúčastníčky. Odmietam akceptovať fakt, že moje dieťa bude vyrastať v spoločnosti, kde sa normalizovala genocída celej jedného etnika. Ja som sa v tom čase, ja si pamätám, ja som sa hanbila za to byť Arabkou. Ja si pamätám, ako keď však moje meno je arabské, keď sa ma niekto pýtal, že teda odkiaľ som, a ja som potom vlastne hovorila, že áno, ja som poloarabka a my sme tí dobrí. Som už ako malé dieťa a toto neodpustím spoločnosti a ja nechcem, aby moje dieťa v takejto spoločnosti vyrastalo. My sme zažili šikanovanie, označovanie, ako nálepkovanie ako terorista a toto sa deje palestínčanom do dnešného dňa, hej. Videl si aj ty sám, ako naše médiá informovali, koľko zámerne, mám pocit, že zámerne vynechávali niekoľko informácií. My sme museli koľkokrát, neviem ako sa, vyvracať ich nepravdivé informácie. Možno tí ľudia, ktorí majú, slovenskí občania, ktorí majú prístup len k tým slovenským médiám, tak ja si myslím, že to je spoluvina ich, že to je takisto jeden z dôvodov. Naši milí politici, ak dopustíte to, aby sa nepravosť diala niekde mimo, tak to znamená len otázka času, kedy dopustíte to, aby sa to stalo aj našim obyvateľom. Ako idú vlastne do ulic proti Ficovi, tak by mali ísť do ulic aj proti tomu a vyhraniť sa proti genocíde. Pretože to, že momentálne sa genocída nedeje na Slovensku, to neznamená, že sa to nemôže zmeniť. Čiže keď sa to bude potom diať tebe, tak neplač, keď ti nikto nepríde na pomoc, pretože ty si mal zatvorené alebo mala zatvorené oči, keď sa to dialo niekde inde. Pretože Ukrajina je len za rohom. Palestína nie je tak ďaleko takisto. To, čo sa deje tam, sa môže raz diať tebe, tvojej rodine, tvojim deťom. Už sa to dialo v minulosti. Takže vyhraniť sa do ulic je minimum a tlačiť na našich politikov, ktorých si ľudia volia, aby zvýšili vlastne, my si vždy volíme menšie zlo. No nie. Ja ťa nebudem voliť, ak ty nebudeš dodržiavať nejaké podmienky, ktoré ty chceš, aby som ťa volila, tak ty musíš splniť určité podmienky, aby sme si konečne my ako občania, voliči, udávali tie podmienky a nie, aby nám naši politici udávali podmienky, s ktorými sa máme uspokojiť. Ja už takto nefungujem. Ja už nebudem voliť menšie zlo, nebudem voliť žiadnu stranu, ktorá súhlasí s genocidou niekde inde. Dobre, Nazíha, čauko, vítam ťa tuto v tomto
takomto rozhovore do podcastu na diaľku cez internet. Ty si na tej flotile, ktorú teraz čerstvo, nie túto noc, ale tú minulú, napadlo izraelské námorníctvo. Vieš nám povedať, prosím ťa, že čo sa stalo? Jasné. Ďakujem v prvom rade za pozvanie, Kamil. Takže ja som bola vlastne už v tom čase, ja som bola na pevnine. Bola som v kontakte s spoluúčastníkmi a s vlastne kamarátmi. A čo sa dialo, bolo to, že Izrael napadol cez 22 lodí. Ale čo tomu predchádzalo? Izrael zablokoval dokonca aj núdzové linky s pevninou, s Gréckom, čiže lode sa nedokázali sa spojiť a zavolať pomoc. Neviem, ako sa to povie po slovensky. They jammed the connection. Proste hackli rádio a vysielačky. Naše lode obklúčila dokonca veľká vojnová loď. To bolo o koľkej asi? Aký čas to bol? Medzi polnocou a 5 hodinou ráno. Všetko sa to lode boli obklúčené dronmi. Napríklad okolo jednej lode, kde boli moji kamaráti, tak tam bolo 20 dronov okolo nich, hej. Čiže tomu už konkrétnemu útoku a nalodeniu sa ilegálnemu únosu predchádzalo to hacknutie sa do núdzových liniek. Áno, začali im tam púšťať random proste hudbu. Drony, mierili na nimi laserami, červenými akože zo zbraní, ešte predtým, ako sa nalodili. Čiže tomu únosu predchádzalo kvázi, ako povedať, niekoľko úrovní, alebo úrovní stageov, hej. Čiže vyslovene k tomu útoku, ak sa nemýlim, prišlo možno medzi okolo 3. alebo 4. hodiny ráno. Nie som si teraz istá. A ešte čo je dôležité povedať, Izrael sabotoval niekoľko lodí, čiže on sa vlastne nalodil, on zobral účastníkov, ale on zničil motory. Na niektorých lodiach nechal účastníkov vlastne s poškodeným motorom, s poškodenými plachtami a ono to bolo všetko cielené, takisto ako to robia v Palestíne. Znemožniť im životné podmienky. Neviem, či vieš, vlastne očakáva sa zhoršenie počasia, čiže oni vedeli, že bude zlé počasie a nechali ich kvázi na pospas moru, bez akejkoľvek komunikácie. Presne podobná taktika, akú praktizujú už niekoľko rokov v okupovanej Palestíne a v Gáze, hej? Znemožniť podmienky na život. Ale pozitívum je, že 33 lodí uniklo. Čiže Izrael nebol schopný uniesť všetky lode a všetkých civilistov. Uniesol doposiaľ okolo 200 civilistov a uniesol aj slovenského občana. Toto vlastne sa teraz takto prekvapivo ako keby stalo, že ďaleko od Gazy, ďaleko od Izraela, že pri Grécku, hej? Že to je také neobvyklé. To sa stalo 600 námorných míl, čo je okolo 1000 kilometrov od Gazy. Stalo sa to v medzinárodných vodách pri Grécku, pri Krete, kde vlastne nemá Izrael, už my vieme, že nemá jurisdikciu ani v medzinárodných vodách, ale toto sa stalo v Európe. Hej? Na území európskej krajiny. A teda, tak tie informácie sa rozchádzajú, že niekde sa hovorí a píše, že to bolo v medzinárodných vodách a niekde sa hovorí, že to bolo vlastne v gréckych vodách. Neviem. No, podľa našich informácií to bolo pri gréckych vodách. Alebo možno, že niektoré lode... Možno niektoré lode už boli v gréckych. Ale toto ja neviem, hej, nechcem zavádzať. Dobre, a aký zmysel a cieľ mala tá flotila? Že prečo ste tam šli? Čo ste niesli? Aký bol cieľ a zmysel? Tam je niekoľko tých cieľov. Jeden z cieľov bol priniesť humanitárnu pomoc, ktorú Izrael do dnešného dňa blokuje. By mal Izrael pustiť cez 600 kamionov do dnešného dňa. Ak sa cez deň dostane 200, tak je to zázrak. Ďalších cieľov bolo vlastne snažiť sa mobilizovať civilistov na pevnine proti našim komplicitným vládam. Ja ako slovenská občianka
naše dane sú aktívnym spoluvinníkom genocídy Palestínčanov. Čiže jedným z cieľom bolo vyvinúť tlak na naše vlády, aby prerušili akékoľvek či obchodné alebo diplomatické vzťahy s Izraelom. Takisto cieľom zviditeľniť opäť Gazu, pretože mnohí si myslia, že v Gaze je prímerie, čo nie je pravda. Izrael do dnešného dňa bombarduje Gazu, znemožňuje im podmienky na život, blokuje humanitárnu pomoc. Tým pádom jedným z cieľom bolo aj to, aby sa Gaza a Palestína opäť dostala aj do mediálneho priestoru, z ktorého vymizla. Keď vlastne sme počuli o tom fejkovom prímeri, ktoré neexistuje. A vlastne ešte, keď sa pýtal na humanitárnu pomoc, tak my sme niesli, je to zdokumentované takisto na stránkach Global Summit Flotily, takisto aj na našich sociálnych médiách. My sme niesli baby formulu, plienky, naozaj životne dôležité. Je to úplne minimum, áno. Naša úloha, my nie sme humanitárne organizácie. Dokonca Izrael znemožnil prístup niekoľkým svetovým humanitárnym organizáciám. Ich vlastne vyblokoval a vyhodil z Gázy, čo je takisto... To nie je naša úloha. To, čo my sme niesli, je úplná kvapôčka v mori. Ale niesli sme to na civilných lodiach. To, čo sme mohli, toto je vyslovene, alebo nesieme ešte, mierová civilná mobilizácia. Nič viac. Takí fanúšikovia Izraela a genocídy v Gaze vás tak akože vysmievajú, neviem čo hovoria, že čo ste tam šli provokovať, na čo provokujete, tak na čo provokujete? Na čo provokujeme? Tak my sa hlavne držíme, my rešpektujeme medzinárodné právo. Neviem, asi viem, na koho narážaš, ale nebudeme jej dávať mediálny priestor. To viacerí. Okay. No, na čo provokujeme? My neprovokujeme, my poukazujeme na komplicitu a spoluvinu našich vlád, ktoré aktívne podporujú a normalizujú vzťahy s touto okupačnou entitou, ktorá opakovane porušuje medzinárodné právo. Že my neporušujeme, my sa riadíme podľa medzinárodného práva a Izrael ho konštantne porušuje. Čiže my, tým, že naše vlády zlyhali, tak my ako civilisti sme sa zjednotili z celého sveta. Tam sú doktori. Greenpeace sa s nami plávi dokonca ešte do dnešného dňa. Open Arms, medici, ekostavbári, ako sa povie, dokumentaristi, filmári, obyčajní civilisti, široké spektrum ľudí. Čiže my sa snažíme prerušiť vlastne, čo som vlastne zabudla povedať, že základ je prerušenie tej ilegálnej blokády predsa. Áno? A už z minulosti, toto nie je prvá flotila, a ak bude treba, nebude ani posledná. Už sa podarilo 5 krát vlastne narušiť túto ilegálnu blokádu. A dobre, že to spomínaš, lebo vlastne ľudia nevedia, že tie prvé flotily, tie prvé lode, ja neviem, koľko je to možno aj 20 a viac rokov dozadu, Izrael púšťal. Oni tam normálne doplávali tie lode, ľudia sa vylodili, zvítali sa tam s tými ľuďmi, tešili sa a tak ďalej. To až v roku okolo 2010 alebo 8, Netanyahu, tuším, bol vo vláde, sa rozhodol, že teda tie lode tam nebude púšťať. A vtedy vlastne krátko na to došlo aj k útoku na lode Mavi Marmara, kde zabili 11 ľudí. Izraelskí okupační vojaci ako piráti tam proste pozabíjali ľudí na tej lodi. A to len odvtedy sa vlastne Izrael ako rozhodol nepúšťať tam tie lode. Dovtedy tam ich kľudne púšťal, a nezrútil sa a nezničil sa, keď teraz hovorí, že ako veľmi vlastne to je kvôli bezpečnosti a neviem čomu, lode tam kľudne púšťal, nič sa mu nestalo. To je proste ako keby, že jeho tvrdohlavosť a dokázať, že on tam má moc. A ináč, keď si spomínala našich politikov, tak neviem, či vieš, náš minister zahraničia vydal vyhlásenie, že
ísť do Gazy je ilegálne. Áno, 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 áno. To sa vlastne stalo 3 dní na to, ako som vydala verejné video, že sa budem plaviť. A dokonca moja rodina mala aj návštevu z ministerstva zahraničných vecí ohľadom mojej účasti na flotile. Vlastne to bolo, ja to beriem ako to bolo, moja sestra bola z toho dosť vyhúkaná. Bolo to kvázi ako tak, ako to povieš, intimidation. Hej, zastrašovanie. Ako A normálne, že prišli domov z ministerstva zahraničia? áno, áno, vraj tak toto tvrdili a hľadali si kontakt na mňa a vlastne pýtali sa, ona sa s nimi potom spojila telefonicky, lebo ju nevedeli nájsť na adrese a vlastne oni hľadali kontakt na mňa, potom sa sestra spojila so mnou a ja som sa teda pýtala, že či sa ten pán preukázal vôbec, no. Naše činy ako mieroví civilisti sa snažiť prelomiť túto ilegálnu blokádu, tak to dáva do naratívu, že to je že my robíme niečo ilegálne. Proste. A pritom vy robíte to, čo by malo robiť naše ministerstvo, naša vláda. Presne tak, čo je úplne, to je nonsens. A teda, keby to boli normálni politici a vláda a ministri, čo máme, tak čo by ste vlastne chceli od nich, aby teraz v tejto situácii robili? Je tam náš občan, ste súčasťou tej flotily vy dve s Dášou ako občania a občianky Slovenska. Čo má vláda robiť? Tak čo má vláda robiť? V prvom rade nemá robiť obchody s touto genocidnou entitou a po druhé prerušiť akékoľvek vzťahy, či už diplomatické alebo obchodné vzťahy s touto entitou. Pretože týmto pádom nás robí všetkých občanov Slovenskej republiky spoluvinníkmi. A vlastne teraz, ak sa pýta, že na to, že čo má teraz v tejto situácii robiť s našim občanom, ktorého Izrael ilegálne, podotýkam, ilegálne uniesol z medzinárodných vôd. Naša vláda by sa mala postarať o bezpečný návrat nášho slovenského občana, ktorý sa snažil v najlepšom s svedomím, s najlepším úmyslom poukázať na našu spoluvinu ako slovenských občanov. Čo môžu robiť ľudia? No, ľudia sa môžu mobilizovať, protestovať, určite protestovať, mobilizovať sa, tlačiť na vládu, písať našim politikom, že teda si neprajú, aby Slovensko pokračovalo v normalizácii týchto vzťahov. Čo môžeme ešte robiť? Môžeme bojkotovať takisto firmy, ktoré podporujú Izrael, to môžem robiť ako jednotlivec, ale najlepšie by bolo teraz momentálne sa naozaj mobilizovať na Slovensku ako kolektívne a ísť do ulic a tlačiť na našu vládu, takisto na opozičnú vládu, ktorá nemala teda nič proti kúpe obranného systému Barak, nakoľko opozícia nesúhlasí s dnešnou našou vládou, ale na tomto sa zázračne zhodli, čiže tlačiť na našich politikov. A čo bude teraz ďalej s flotilou, keďže po tomto zásahu Izraela tých zhruba 20 lodí uniesli alebo poškodili? Ale my máme stále lode, pokračujeme. Na tejto flotile sú ľudia, ktorých Izrael v minulosti, minulý rok už mučil. A napriek tomu, že vedia, čomu budú pravdepodobne opäť čeliť, sú tam. Čiže toto absolútne nemení nič na tom, že cesta do Gazy pokračuje. Ako mučil? Čo viem, bola vlastne na lodi s jednou účastničkou, ktorá mi popisovala, ako ich prevezovali, vlastne ako ich vlastne prvo uniesli, potom ich priviezli do prístavu. Ďakujem, do prístavu. Mi vravela, že ich teda vyzliekli, áno, a prehľadávali, vlastne došlo k nejakému takému ako keby sexuálnemu obťažovaniu, strkali prsty, ako to ona opísala, do každej diery, ktorú mala a muž to natáčal. Čiže ženy vlastne prehľadávali takto
naše mierové civilistky a účastníčky flotily a muž natáčal vlastne nahé spoluúčastníčky, Akože ako sa toto dialo. pokiaľ viem, To je jedna z vecí. tak toto sa ráta za znásilnenie, pokiaľ sa Áno, je to naozaj... tak. A toto je len, títo sami účastníci ti povedia, toto je len kvapka v mori s porovnaním s tým, čo zažívajú roky Palestínčania. Dobre, a prečo si sa rozhodla ty ísť na túto Ja? flotilu? Že, hej, že čo, však nech to robí niekto iný z 8 miliard ľudí. Prečo ťa to teba trápi? No, prečo, prečo to trápi všetkých 8 miliard ľudí? OK, tak prečo? Tak ja už sa venujem a aktívne sa venujem aktivizmu od 2021 a momentálne teraz, čo je asi najväčšia motivácia, je moje 5-mesačné dieťa. Je ich viacej tých motivácií, ale moje 5-mesačné dieťa a neviem si predstaviť, alebo vlastne ona už žije vo svete, kde sa normalizoval fakt, že sa vraždia deti a otcovia, ako je otec môjho dieťaťa, niekde inde. Moje geografické šťastie neznamená, neznamená to, že vlastne keď sa to deje niekde inde, že sa to raz nebude diať aj mne. Čiže toto bola jedna z najsilnejších motivácií. Odmietam akceptovať fakt, že moje dieťa bude vyrastať v spoločnosti, kde sa normalizovala genocída celej jedného etnika. A poďalšie je to, ja neviem, proste je to morálny kompas. Ja si myslím, že a je to aj to, že vlastne moja vláda, ja ako slovenská občianka, som spoluvinníkom, pretože moja vláda normalizuje tieto vzťahy. Čiže toto... Dobre, a ty si sa ako osobne ako dostala k téme Palestíny? Prečo? Odkedy to zaujíma? Tak takže toto ešte spomínate, že tak ďalšia vlastne motivácia bola aj fakt, že ja som na poli Iračanka a vlastne ja som si zažila, ale nechcem to centrovať na mňa, no ale ja to len dám ako príklad, hej? Toho, čo zažívalo niekoľko Palestínčanov, alebo Iračanov, alebo moslimské deti po celom svete, či to boli v Európe, asi pravdepodobne viacej v Európe, alebo zo zmiešaných rodín. Po invázii Iraku si pamätám, ako celá spoločnosť, my sme zažili šikanovanie, označovanie, ako nálepkovanie ako terorista. A toto sa deje palestínčanom do dnešného dňa, hej. A čiže nám už otec v minulosti povedal o mieste ako Palestíne a o tejto nepravosti. A vlastne ako som sa dostala možno do mojich teenage rokov, tak som si začala o tom viac študovať. Ale v tom čase som nenašla... Vlastne ja som sa snažila vlastne už v tom čase s mojimi kamarátmi o tom rozprávať, ale ich to moc nezaujímalo, hej, ako nenašla som nejakých spojencov v tom čase, čiže nevedela som, že ako to teda presmerovať na nejakú konštruktívnu, účelovú, ja neviem, aktivizmus. Možno som ešte ani nevedela, čo to je aktivizmus v tom veku. No a ono sa to vlastne zmenilo potom s príchodom sociálnych médií a z 2021 to začalo, keď som sa začala spájať s podobne zmýšľajúcimi ľuďmi, ktorí odmietli prijať tento holokaust, dnešný moderný holokaust Palestínčanov. A vlastne vďaka môjmu otcovi a asi ono to za mňa aj rezonovalo to, že čo sa stalo v Iraku, invázia Iraku, ako zavraždili pod falošnou zámienkou, že vlastne Irak vlastní zbrane hromadného masového ničenia, ktorého sa do dnešného dňa nenašli, ale v tom čase médiá opakovali túto propagandu. Takisto ako opakujú do dnešného dňa propagandu izraelskú ohľadom Palestínčanov, terorizmus a podpora terorizmu. Čiže tam bolo asi, vo mne to rezonuje, že to v tom čase
neboli žiadne sociálne médiá, no, tá nespravodlivosť sa diala, deje sa aj teraz, ale vtedy v tom čase možno ľudia ani o tom nevedeli. A ja som sa v tom čase, ja si pamätám, ja som sa hanbila za to byť Arabkou. Ja si pamätám, a ako keď sa, však moje meno je arabské, keď sa ma niekto pýtal, že teda odkiaľ som, a ja som potom vlastne hovorila, že áno, ja som poloarabka a my sme tí dobrí. Som už ako malé dieťa a toto neodpustím spoločnosti a ja nechcem, aby moje dieťa v takejto spoločnosti vyrastalo. Čiže toto je motivácia. Ja naozaj rada používam citát be the change you want to see in the world. Buď zmenou, ktorú chceš vidieť vo svete. Si spomínala ten holokaust a ja som si tak spomenul pri tom, že vlastne veď tu na Slovensku a v Európe a na západe celkovo, ale teda zostaňme na Slovensku, však tu niekoľkokrát ročne sa pripomína holokaust a stále sa hovorí, že nikdy viac a nesmieme zabudnúť a nesmieme dopustiť. Tak vlastne, čo však, je to v poriadku, všetci vedia, že to sa nesmie stať, tak kde je problém? Presne aj práve preto. Toto je takisto moja motivácia, pretože my sme sa na škole učili o holokauste pre niečo. Keď vidíme, ako to povieš, signs, príznaky, že niečo takéto sa deje v prítomnosti, tak je teda dôležité, aby sme sa voči tomu vyhranili. Ja si myslím, ja teda dúfam, že ja si myslím, že s týmto postojom, aký mám teraz, by som bola takisto medzi tými ľuďmi, ktorí by nesúhlasili a snažili sa vyhraňovať aj v tých 30. alebo 40. rokov minulého storočia voči fašizmu. A toto, čo sa vlastne teraz deje Palestínčanom, má niekoľko podobných symptómov. Je to reálne to isté. Hej? A to nehovorím ja, to bolo niekoľko expertov, politických analytikov, ľudskoprávne organizácie ako Amnesty International, Human Rights Watch a teraz napríklad len príznak, hej, apartheid. Dobre, a na jednej strane sa tu všade hovorí o tom, že nikdy viac a zabrániť holokaustu ďalšiemu a neviem čo. Na druhej strane sa to deje a väčšina spoločnosti je ticho, ničomu nebráni, nekričí, že zastavte to. Čo sa deje? Prečo je to tak? Ja neviem, prečo to tak je. Ja neviem, je to podľa mňa možno aj to, že ľudia nie sú adekvátne informovaní, že naše médiá neinformujú alebo neinformovali, povedzme teraz, hej, akože genocída posledné 3 roky, z môjho pohľadu je to systematická genocída niekoľko desiatok rokov, ale OK, dajme teraz tomu, že 3 roky, áno. Videl si aj ty sám, ako naše médiá informovali. Koľko zámerne mám pocit, že zámerne vynechávali niekoľko informácií. My sme museli koľkokrát, neviem ako sa, vyvracať ich nepravdivé informácie. Keď naše médiá neadekvátne informujú a to sa dostane medzi našu slovenskú populáciu, tak si myslím, že oni majú naozaj na tom veľkú časť viny, že ľudia možno ani nevedia. Áno, my už vieme, že sú tu aj alternatívne médiá, ale možno tí ľudia, ktorí majú, slovenskí občania, ktorí majú prístup len k tým slovenským médiám, tak ja si myslím, že to je spolu vina ich, že to je takisto jeden z dôvodov, prečo ľudia možno neriešia to, že sa takýto holokaust deje mimo Slovenska, keď vlastne čo sa týka Ruska a Ukrajiny, stojíme na správnej strane, väčšina slovenskej populácie. Tak ja naozaj nerozumiem, prečo v situácii Palestína-Izrael tam sa to často vylučuje. A dokonca aj u našich politikov. Keď spomínaš médiá, tak ja si spomínam napríklad na to, ako dlhé týždne a mesiace vlastne šírili tie hoaxy zo 7. októbra o bábetkách, o znásilneniach. Proste všetko to, drvivá väčšina z toho boli hoaxy a oni to v pohode aj politici v médiách šírili. Málo kedy tie hoaxy neskôr poupravili, ak vôbec. Alebo vždy, keď za každým, keď RTVS alebo aj hoci ktoré tzv. Rešpektované a dôveryhodné médiá, keď sa hovorilo o počte zabitých v Gaze, v tej genocíde, tak vždy dodali, že
palestínskeho ministerstva zdravotníctva, ktoré ovláda Hamas. Aby ľudia tomu Áno, neverili, lebo Hamas presne tak. to sú monštrá a tým sa nemá veriť. A vždy to tam povedali, No a dneska mi vyskočilo na Facebooku, tuším, že to je denník N, mesežníkov komentár alebo článok, alebo čo to je na N-ku, kde vysvetľuje, že Izrael nie je apartheid. Tak. Ja som to videla. Ako neskutočné. Ja som ale ináč, že spomínaš denník N, ja som denník N aj denník SME oslovila niekoľko, aj ich priamo redakciu. Som hovorila, že slovenský flotila bude mať aj slovenských účastníkov a odmietli informovať. Na čo? Presne, treba dať mesežníkovi priestor, aby klamal, že Izrael není apartheid, ale krásna demokracia. Proste toto sú tie objektívne a nezávislé a slobodné médiá, ktorým máme dôverovať a ktoré reprezentujú demokratické hodnoty. Tak akože... Dobre, čiže v tomto by som s tebou súhlasil, že tie médiá majú veľkú vínu na tomto. A podľa teba čo? Ja naozaj neviem, teraz tým, že ja dlhé roky nežijem aj na Slovensku, ja to vidím kvázi z také vonkajšie bubliny, podľa teba čo? Je to ešte, že prečo? Keď teda ten holokaust sa dial, že čím to je, že ľudia nevidia tie príznaky? Určite časť toho sú tie médiá, že proste neinformujú tých ľudí, oni reálne nevedia. Buď tie sociálne médiá, vieš, oni fungujú na základe bublín. Keď v ich bubline sa nevidia to, čo my vidíme v našej bubline, tak tie sociálne médiá nepomôžu. Respektíve majú obmedzený dosah. Za druhé, keď sa k ním niečo z tých sociálnych médií aj dostane, tak si môžu povedať, že to není možné, tomu neverím. Ja si pamätám, keď na začiatku, keď som ešte nevedel veľa o tom, tie prvé razy, keď som sa to dozvedával, tak normálne som tomu neveril. Aj keď som to videl, že to určite musí byť nejak inak. Buď to vymýšľajú, alebo... A predpokladám, že mnohí takto reagujú tiež. Nedajú si tú námahu, že si to overiť naozaj, že to človek potom musí nad tým hodiny sedieť, aby si to overil niekedy. Ľudia majú svoje starosti, proste nemajú na to čas ani chuť. Za druhé, proste slovenská spoločnosť je, podľa mňa, ďalší dôvod je, že je strašne apolitická. Proste oni riešia politiku len v tom, že Fico je zlý, Putin je zlý, Trump je zlý, ergo Šimečka je dobrý, Korčok je dobrý. Proste také strašne jednoduché, že oni sa nezamyslia 5 minút hĺbšie nad tým. Áno. A neriešia to. Politická negramotnosť, ináč to je pravda. To je naozaj... Plus sú strašne neaktívni politicky, že proste to, že teraz sa dejú posledné roky proti Ficovi tie obrovské demonštrácie, to mi pripada ako zázrak, ale to je, lebo doteraz proste to si ich mohla krájať a oni by neprotestovali, tak aspoň, že už protestujú. Áno. Ale proti Ficovi to je maximum, čo dokážu. Proste nič ďalej ich absolútne nezaujíma, nerozumejú tomu, nechcú tomu rozumieť. Nevenujú tomu čas proste. Na jednej strane tomu rozumiem, lebo v kapitalizme to takto funguje. Ľudia sú unavení z toho, že musia muklovať, aby vôbec prežili, aby svojim deťom nejakú lepšiu budúcnosť dopriali. Častočne tomu rozumiem. Všetci sú unavení, vystresovaní. Ale proste keď sa tu deje genocída a vy dennodenne hovoríte, že nikdy viac myslíme na holokaust, nebuďme ľahostajní, zastaňme sa slabších, ľudské práva, demokratické hodnoty, však oni to tvrdia, tak potom ide s tým nejaká zodpovednosť. Takže, dobre, ale tu nie sme, aby si sa ma pýtala a ja tu vypýtala. Ale však je to rozhovor. Dobre, a ináč ako, že svet obletela pred, pár mesiacmi tvoja fotka s novonarodeným dieťaťom, jak je prikryté, jak ste obidve prikryté kufiou alebo arafatkou. Ako to vzniklo, čo sa stalo, kde, čo, ako, povedz. Aj som nevedela, že to vôbec niečo takéto sa stane. Za to ďakujem jednej proizraelskej pani, ktorá vlastne ma za to šejmovala a
mi to len posielali kamoši, že pozri, tu si. A ja, že okej. Po celom Tak svete sa to bolo virálne, že to úplne... ja som tomu ne. Ja som to nechcela zdieľať ako tým, že vlastne Arafatka alebo Kufi je takisto aj moje dedičstvo, ale tu skôr išlo o ten fakt, že ja som mala, ako povieš, emergency C-section. Mala som, Cisársky rez, či jak sa no, to povie? áno, cisársky lež, ale no, emergency, ako to povie? Um, Urgentný, bo moje dieťa bolo v živote nebezpečnej situácii a vlastne tak ma brali hneď na sálu, lebo som mala už aj počas tehotenstva nejaké problémy. A vlastne ako som ja dostala perfektnú zdravotnú starostlivosť, tak ja som rozmýšľala naozaj nad tým aj počas toho cisárskeho rezu, ako som tam ležala na tom stole, že aké ja mám šťastie a ako ženy, koľkokrát ženy v Palestíne alebo v Gaze ich režu bez anestézy, bez akýchkoľvek medicín, no, liekov, pretože ich Izrael blokuje. Že aké ja mám, ja v života ohrozujúcej situácii mám úžasnú starostlivosť, ale potom je tam taká istá žena ako ja, niekde na opačnej strane, a nie je to až tak ďaleko ináč. Kúsok odo mňa je žena, ktorá je v podmienkach, ktoré nie sú prírodne, hej, akože ktoré niekto pre ňu vytvoril. A, a vlastne ako je to tak strašne, je to tak strašne nespravodlivé. A ja mám Kufie pri sebe každý jeden deň už posledných minimálne 4 roky, čiže keď sa mala narodila, za čo som veľmi vďačná, zdravá, tak som manželovi povedala, aby mi tam teda dal, mali sme ten bonding a tým, že to je z bavlny, tak ja som hovorila, že prikryjú tým, že proste ono to bude pre mňa veľa znamenať ale som hovorila, že a odfoď nás tak, že to bude naša akože spomienka. Chcela som to zdieľať s mojimi známymi, kamošmi, sledovateľmi a chcela som to dať vlastne do paralely s tým, akým podmienkam Izrael vystavuje roky palestínske matky, hej, v tomto prípade. A viem, že jedna pani sionistka, už sa nepamätám, to dala vlastne na Twitter a vlastne ona tam vlastne použila tú fotku a dala tam popis v zmysle, že slovenská matka prvé, čo spravila so svojím novorodeniatkom bolo, že ju, ona to aj nepoužila, neviem, akože zabalila, ale ona použila pejoratívny výraz, v zmysle, že neviem, ako sa povie, zabalila pejoratívne, zabalila dieťa do kufie, že I fear, že bojím sa o jej mentálne zdravie týchto ľudí. A ja nemám Twitter alebo X, či ak sa to volá, lebo však nebudem podporovať Elona Muska a tam je to naozaj ešte toxickejšie ako na Facebooku. A mne to vlastne potom začali posielať známi a potom som to videla aj na nejakých Instagramových stránkach a nechápala som, len tam chodili komentáre, hovorím, že ja nemám ani toľko sledovateľov, že nechápem, čo sa deje, že toto bolo tým, že ľudia vlastne začali útočiť alebo vlastne brániť mňa pred ňou, že a čo ti vadí, že si sa nedostala a nemohla si odpaliť túto nemocnicu, v ktorej je tejto žena a vlastne dávali to do paralely s tým, že ako Izrael do dnešného dňa, vieme, ako to bolo, odpálil nejednu nemocnicu, odpojil deti z inkubátora, malé deti, novorodeniatka. A nechal ich tam zhniť. A nechal ich tam na pospas. Toto napríklad naše médiá veľmi... A toto urobil s nejednou nemocnicou pod falošnou zámienkou, že akože bojuje proti teroru. Čiže toto bolo v mojej hlave s tým, že aká som naozaj
nemám rada to slovo privilege, ale bohužiaľ je to tak, hej, že v mojich očiach by sme nemali byť, sa tu deliť na privilege, ale bohužiaľ to tak je, globálny sever, globálny juh, to je proste fakt. Ale ja som za to tak strašne takto vďačná, ale viem, že to tak nemá byť, čiže ono to bolo skôr z mojej strany ako taký tribut a ja som sa reálne snažila poukázať na tú nespravodlivosť a tú neúmeru, že ako to je, že ako ja mám šťastie naozaj byť v takej, bola to ťažká situácia, ale všetko to dobre dopadlo, pretože mám prístup k tým prostriedkom, kde iné ženy v Gáze a v Palestíne nemajú. Čiže toto bol len môj úmysel a takto to dopadlo. No. Dobre, Naziha, pomaly možno sa dostaneme k poslednej otázke snáď, že čo by si odkázala našim politikom takto na záver? Či už sú to jedni, ktorí majú plné ústa ľudských práv, ďalší sú plné ústa mieru, ďalší sú plné ústa kresťanstva, tak pre týchto všetkých, že čo by si im rada odkázala na záver? Naši milí politici, ak dopustíte to, aby sa nepravosť diala niekde mimo, tak to znamená len otázka času, kedy dopustíte to, aby sa to stalo aj našim obyvateľom. Čo majú robiť teda? No a čo majú robiť? Prerušiť? To je úplne jednoduché. Pracovať k tomu, aby Slovensko prerušilo akékoľvek vzťahy s izraelskou okupačnou entitou. My sa učíme o tom, ako je dôležité bojovať proti fašizmu, aby sa Slovensko poučilo z minulosti. My sme boli súčasťou fašistického Nemecka. Tak prosím, pracujme k tomu, aby sme neboli súčasťou fašistického Izraela, aby sme neboli spojencom fašistickej entity. Dobre, a ľudia, čo by bežní, to boli politici? No, aby sa tomu vyhraňovali. Ako idú vlastne do ulic proti Ficovi, tak by mali ísť do ulic aj proti tomu a vyhraniť sa proti genocíde. Pretože to, že momentálne sa genocída nedieje na Slovensku, to neznamená, že sa to nemôže zmeniť. Čiže keď sa to bude potom diať tebe, tak neplač, keď ti nikto nepríde na pomoc, pretože ty si mal zatvorené, alebo mala zatvorené oči, keď sa to dialo niekde inde. Pretože Ukrajina je len za rohom. Palestína nie je tak ďaleko takisto. To, čo sa deje tam, sa môže raz diať tebe, tvojej rodine, tvojim deťom. Už sa to dialo v minulosti. Takže vyhraniť sa do ulic je minimum a tlačiť na našich politikov, ktorých si ľudia volia, aby zvýšili vlastne, my si vždy volíme menšie zlo. No nie. Ja ťa nebudem voliť, ak ty nebudeš dodržiavať nejaké podmienky, ktoré ty chceš, aby som ťa volila, tak ty musíš splniť určité podmienky, aby sme si konečne my ako občania, voliči, udávali tie podmienky a nie, aby nám naši politici udávali podmienky, s ktorými sa máme uspokojiť. Ja už takto nefungujem. Ja už nebudem voliť menšie zlo, nebudem voliť žiadnu stranu, ktorá súhlasí s genocidou niekde inde. Čiže toto by som odkázala. To je dosť jasný odkaz na Ziha. Dobre, ja ti strašne ďakujem za tento rozhovor. Ja ďakujem. Musím to ešte nejak technicky dať dokopy. Dobre. Ty, predpokladám, ešte budeš nejakým spôsobom participovať na tej flotile nasledujúce dní, možno, neviem, týždne alebo tak. Áno. Tak držím palce, či už tebe, celej flotile, alebo tým ľuďom, hlavne našmu Martinovi z Košic, ktorý je stále v rukách izraelských teroristov. A nech není potreba robiť takéto akcie. Ale to žiaľ ešte dlho nenastane. Dúfam, že sa mýliš. Ale áno. Dobre, Ďakujem, Kamil. Ďakujem. Ďakujem, Kamil. Čau. Čau.